OK. Takže ďalšia časť v našich snách. Mimochodom, koľko má ten Smilodon? Plný počet, dobre, super. Fajn, ja by som ich teraz teda poslal do tej hornej chodby. Skúsme takto. Jojo, ambush. Mhm. Niečo large. Kreptlo hír. No dobre, to znamená, že by huseničky, teda stonožky. Inak stonožky sú reálne jedovaté. Čo je celkom fajn. Dobre. Niektorú z tých nebezpečnejších si vyberiem. Ideálne z tých spitting. Asi by som mal ešte požehnať. A tu je ten hovat niekde. Áno, tremendrózna stonožka. No, mohla by si ho načaržovať, dievčina. Ne, tak tohoto. A druhá naša chargerka, čo? Ďaleko? Tak mohla by tohoto. Celkom pekné. This body holds no more. Dobre, vyzerá to, že sme to prežili. Tak toto malo ďaleko od srandy. This should do it. No, tu na náš kamarát má povýšenie na krku, tak ho povýšime. Určite klerik zase. Mohli by sme skúsiť vykompenzovať jeho nízku obratnosť, inak ostatné dáta má v pohode.
Nič. No výborné. Ešte by som povedal, že nové kúzla treba zapísať, že určite toto, aby mohol liečiť našu nemrtvolku. A už má aj tuná ďalšie navyše, takže určite zase liečenie nemrtvolky. A vidím, že viacerí by tu potrebovali. No, takže vysatý. Smilodon tiež vysatý. Vysatá. Dobre, takže s týmto neviem, čo spravíme, lebo to by chcelo práve Less Restoration. No, mohli by sme vlastne Less Restoration použiť. Takže, kto to tu má? Niekomu som tie kúzla dal. Aha. Patience. Výborne. Takže vyzerá to byť celkom schodná cesta. No, ten ešte má. A tak čo už. Výborne, takže sme komplet. Dúfam, že už tu nič také podobné nebude, lebo toto bolo dosť zlé. Aj, aj, zase. Je toto tu. Zase Serpentine Trail, však vlastne to bolo od tej veľkej stonohy. Určite. Že tu sú dva smery. Fú. No v každom prípade, o to čo je? Žabky a kamarádske. Pekné, toto je veľmi pekné, vážený. A prečo sú tie žabky kamarádske? Hovoriť sa s nimi nedá. Nie, že by som to so zdravým rozumom čakal. No. Ale krásna grafika ešte aj. Aha. Toto vyzerá byť celkom klídek. Ešte by sme sa mohli snáď doliečiť. A povedzme, že radšej lektvármi. Pardon, nie takto, ale proste... Takto. Well. I am yours to command. No a táto, fú, čo s ňou? To už má vlastne... Vlastne to sa ešte nenaučil tie kúzla, pretože ešte ho nebolo treba. Že áno, takže preto nie.
A nejaké zvitky. Mhm. No nič, tak ešte tu na krásavica si môže dať. A mohol by som im zase rozdeliť zo zásob. No tejto to nepomôže. Keby bolo niečo ako lektvar na spôsobenie zranenia, to by sa dalo. Dobre. Je žabky furt nič? To je divné, lebo väčšinou útočia. Fajn, takže poďme pozrieť, že čo je toto za škatulu. My ho do nás chováme niekde. Niekoho ťažko obrneného pošleme. Aj, aj. Takže čaržni, starka moja, čaržni. Oho. Tak nečaržne, ale defenzívny boj. Tak, ja naštudujem. Krpoško môže rýchlo požehnať, nie, začanelovať liečenie, to bude treba. Lindsay môže sem. A ešte by som použil aj toto. A to nech načaržuje. Unworthy. No a okrem strieľania by mohla aj... Dobre, na koho útočím ja? Sem? Mhm. Fajn. Mohol by som naštudovať ďalší cieľ. Krpoš by mohol načaržovať. Nemohol, pomalý je. Repent. No a táto by mohla teda ešte vyvolať nejaký efekt. Á, poďme na to normálne. Hops. Dobre. Á, máme aj Amiri povýšenú. Čo je v celku v pohode. Čiže po žabách nič nezostalo, dá sa povedať. A môžeme povyšovať aj Amiri. Asi si to uložíme.
A Miri si v podstate zaslúži pár levelov, a to z toho dôvodu, že je to pomerne užitočná postavička, ale na nízkom leveli je to s ňou, povedzme, že zlé. Takže ideme na štvrtý level, ak si dobre. Pamätám, čiže zase ten svätý poľovník, alebo svätý lovec, alebo ako to nazvať. No, ona je, áno, cez výzdom, čiže to by sa jej zišlo pridať. Ale na druhej strane, dobre, na to, čo keby sme jej zvihli dexterity a dali jej tým bonus k brneniu. A teraz by sme samozrejme mohli atletiku, mobilitu, nature a perception. A aj toto, dobre. Začína to byť pekné. No a... Teraz ide o to, že asi presaj strike. To musia mať ale viacerí v okolí, ale to nie je problém, keď to budú mať. Ono automaticky to má aj tá jej príšerka, takže tým je to zabezpečené. Kúzla. Kúzla sú trošku problém. Určite by som povedal, že aby mohla liečiť, buď teda... Ťažko povedať, že čo sa hodí. Toto je také, že hodí sa mi to k nej. Dobre. No a ideme ďalej. Tu je nejaká odbočka. Naozaj túto slečnu nie je nikto schopný vyliečiť? Aj keď v jej prípade skôr umrtviť? Nie, toto nie. Čo to vlastne je? To možno bude mať nejaký svojský význam. Dobre, využijeme to, že ona zatiaľ nemôže umrieť. Proste ona sa za každým sama postaví. Aj keď je to otravné, že padne, vstane, padne, vstane. A zase. All according to plan.
spitting giant centipede. Focus on the goal. Who will prevail? Does it matter? You out of our story. Tak, tak. Wszyscy sem. Au. Bez nejakých väčších problémov sme to prešli, čo sa mi páči. In due time. To je zase nejaký východ niekam. Kto vie kam. Skúsime. Lebo sa môžeme dostať do úplne zlých končín. Might. No, to sme zrovna nechceli takto dopadnúť, tak ho rýchlo zabite a zmizneme. Kde je mŕtvola? To the dust you will go. Oj, tak sem sme sa rozhodne nechceli dostať. Dobre, takže vraciame sa. Reálne, keby ste otvorili dvere a zistili by ste, že ste skončili niekde, kde ste nechceli skončiť, tak pochopiteľne, že by ste ich rýchlo zavreli. Dobre, čiže to je tu. To znamená, že kam vedie toto potom? Oci kam Orkejus. Dobre, poďme dole. Just wow, toto je aké pekné. This should do it. To victory. Pavúk, aha, ale vyzerá byť mŕtvy. Dobre. To je pekné. Čo je toto? Kelicery. Pavúčie. A ešte tu je niečo. Receptík. A? Fragment náhrdelníka. A ešte som tu videl. Čiže o hĺbke jazera nemáme ani zdania. No, nemáme, čo už. Dobre. Máme teda recept. A že máme recept, tak by sme sa ho mohli hneď naučiť. Fajn, super. Zaujímavé je, že každá postava má svoj obľúbený recept. A keď ho dostane, tak má z toho nejaké bonusy. Toto je pekné. Neviem, či som to spomínal, alebo nie. Ale v tejto hre je strašne veľa ponášok na Baldur's Gate. Niektoré postavy vieme priamo stiahnuť. Napríklad aj v Baldur's Gate prvá cesta z počiatočnej pevnosti viedla do krčmy. Aj keď tam sa mali stretnúť s ďalšími kamarátmi,
How curious. A nemať to iba ako takú dočasnú medzistanicu? Takisto tu máme veľké podzemie, tak v Baldur's Gate hneď na začiatku boli na Škelské bane s prvým veľkým zlounom, ktorý ale nebol v hre až taký podstatný. Uložme si to, lebo čo ak to zase otvoríme a zhmotní sa nám tam nejaký potvor. Nezhmotnil, super. Helma. Inspired Wisdom. No, to je zaujímavé, pretože Wisdom sa nám zíde u niekoľkých postav. Určite sa zíde Harimovi, ale v podstate by sa zišla aj Jetal a aj Amiri, lebo to sú všetko postavy založené na Wisdom. Skúsme tu na pani kolegyňu trošku augmentovať. Uvidíme, že či to nedáme potom niekomu ďalšiemu, ale v každom prípade je to veľmi pekný artefaktík. Mali sme tu niekde niečo? Zabudnuté. In due time. A tak odtiaľ to ten stromček kedysi začal vyrastať vraj. Ale to je krásny interiér, krásny. Brutálny. A ešte by sme mohli zase zasvietiť Lindsay, svetelko. Svetelko trvá 10 minút, tak ho treba, tak treba proste podľa toho postupovať. That is not far. Can you make an epic pose? No. I need inspiration. Výborne, takže ak to nejako si to predstavíme, čo je toto, čo to tu je? Aha, čiže tu nás sa nám pobili koboldi a tí majc. No vyzerá to tak třeba lítajú vzduchem. Dobre, čiže mohli by sme možno doskúmať túto odbočku. Vyzerá to, že to ide presne sem, kde sme už boli. Áno, toto je to. Takže môžeme sa vrátiť v pohode. Ono by bolo najlepšie ešte nájsť nejaké artefaktíky. Alebo nejaké zaujímavé veci. Mapa. Aha, tu je dačo. O čom neviem teda. Aha. No mám takú
mám taký pocit, že to už je všetko. Tu je len check asi atletiky. Do tej časti, kde už sme boli. Yes. Dobre, čiže toto je o poschodie vyššie, to vieme. As it should be. Jojo. Tuto niekde myslím, že boli aj ďalšie priechody. Nie, to bolo na opačnej strane, ale vyzerá to tuším dosť podobne. Ale tu sme už všade boli. To je známe miesto. A ešte tam máme hore ten roh. In due time. Toto je kam? Aha, to je slepé. Toto je ten vstup, kde sme prišli. Ja by som teraz možno išiel k vstupu na povrch. No, od týchto nechceme nič. Ale, tu je tá svätinka. Mohli by sme ísť hore k tomu múriku, tom podzemí, s tými podľa mňa tajnými dverami. A skúsiť, čo sa bude diať tam. Aha, sem nie. Kde sme sa utli? Už viem. Je to trošku metúce pod zemie miestami. Ale keď som videl toto, už som vedel, že je zle. No a toto je presne to miesto, kam sme sa chceli dostať. A tu by som asi dal veľký save, pretože mám také divné tušenie. A ešte si dáme asi aj quick save. No a po chvíľke sme si to aj quick loadli a ideme na to. To máme čo? To máme ešte buff po jedle. Takže... No ja by som si vstal na toto. Zvieratko by som posunul sem. Tu nás slečna by sa mohla trošku bufnúť. Dobre sa bufla, až moc by som povedal, ale nevadí, čo to má. Dobre. Tu na ďalšia slečna sem by mohla. Trpajzlík by mohol ísť k spúšti. Ale hlavne by na ňu nemal ešte šahať. Valerka. Amiri. I need a challenge. Share your will.
žetál. No a teraz by ma zaujímalo, ako sú na tom s lektvárami. Lebo toto možno bude ten správny lektvár. And Lindsay was called forth. Done with waiting. The undead is such a frivolous term. I prefer immortal. I know what to do. Eternal, everlasting. So, Kaya. Oh, sorry. A ešte niečo takéto, napríklad komu, napríklad Amirici. Tak. A sú tam, takže mohol by hneď začať toto poškodenie undeadov kúzliť. You cannot stand against me. Ja si vyberiem obeťáka. Lindsay by mohla zaspievať. This can't be over. Iha, oni hneď dostali Amiri. Serves you right. Nemá niečo ako... Táto milá teta by tiež mohla mať niečo ako... A Trefajzlik má True Strike. Moment, zvieratko by sa mohlo uhnúť. To sme nedopadli až tak zle. Všetko veci, čo boli drahšie ako ťažšie. A tu je niekto na oltári normálne, že? Takže partička je preťažená. To je trošku blbé. Ale v každom prípade to je zaujímavé, lebo... Dáva nám to celkom dobrý dôvod prejsť sa k Olegovi. No, viac ich preťažovať nebudem, ale idem popredať korisť. Poďme sa pozrieť ešte na to, čo sme vlastne ukoristili. Je toho relatívne... viac asi. Čiže je tu jedno celkom dobre ťažké brnenie, ktoré je ale možno ešte príťažké. No, to je hlavne zaujímavé tu na pre našu slečnu. No je jej príťažké zatiaľ, takže to by som nepreháňal. Ale niekde ho založím. A toto tu vlastne niekto aj má. Čo má vlastne?
ľahké a také stredné by mohla mať. Mohla. Ťažké nemohla, takže stredné by mohla mať. Mm-hmm. To je zaujímavá vec. Povedzme. A Jetal nám povýšila. Takže poďme na ňu. Zatiaľ by som ju nechal ešte na Inquisitorovi, potom uvidíme čo ďalej. No. 5 bodov. Určite sa jej zíde. Religion aj Arcana. Pravdepodobne aj Athletics a Mobility. A Perception. Tak to nejako by som to dával. Určite nejaké liečenie by sa zišlo a potom sa už uvidí. No. Takže sme dosť preťažení. Mali by sme ísť pomerne krepkým krokom kolegovi, no krepkým. Toto ja vidím aj na 20 hodín, ale proste majú taký náklad, že s týmto sa nedá veľa robiť. Iba to ísť popredať. Tartu, čo by sme v princípe na stope. Takže... Aha, lokáciu sme našli. A jasne, to vždy sa zíde. To victory! Nekromancer a bandita. No tak samozrejme kúzelníka treba odpísať ako prvého šípmi. To by sa mohla aj tu na dievčina postarať. Harimčok. Repent. Načaržovať. Valéria. Načaržovať. A Jetal. Aby tiež mohla niečo predviesť. Má čarč, výborné. Tak, to bolo rýchle a drsné. Keby mala aspoň Masterworka, tá mal, pardon, ale dobre je vyfarbená Jetal.
To sa síce neoplatí, ale keď už sme zastavili, tak to už. Ako má to Baldur's Gate-ový feel trochu, to je pravda, v mnohom. A ďalšia lokácia. Už som unavený. Čo je v podstate celkom v poriadku. No a ideme si vlastne aj pre odmenu tu na u Bokena. Či ako sa ten chalan volá. Pretože máme pre ňho tie... No povedzme pravdu, že drogy. To sa oplatilo, aj keď tá skúsenosť nie je až taká hviezdna, ale budiš. Na čo ti vlastne sú? Pre Olega. Áno, áno, viem si predstaviť, videl som svetovaných oných kobodov, či myťákov, či kohoto. No. A v tej jaskynke ešte práve, že sú pavúčiky, chlapče zlatý. No nič. No, to by sme síce mohli, ale zatiaľ netreba. Dobre. Opredáme všetko, prečo nemáme nejaké rozumné využitie. Že tieto prstenie a perly, to je jasné. Proste všetko, čo nechcú, teda všetko, čo netreba predávať, radšej u antikvára. Niektoré tie minerály by som si síce mohol aj nechať, pretože oni sa môžu v budúcnosti zísť, to jeden nevie. Toto je vlastne poškodený artefakt, to si nechávame. Toto chce antikvára. Zase poškodený artefakt, ale toto je zase pre obchodníka. Zase pre obchodníka. Obchodník. Toto je pre myťákov, ale neviem, či im to vôbec bude ešte na niečo. No a teraz máme strašné množstvo prsteňov a kuší. Tuto si ešte necháme. Vínečko a povedzme, že necháme. Ivo môžeme predať. Toto chce antikvára, jasne. Kože. Iha. Čiže toto je dobré aj na výrobu niečoho. A však zatiaľ nemáme žiadneho remeselníka.
To by sme ešte nechali. Toto je kto vie na čo. Ako stovka za každú z tých majstrovských kuší to poteší. Toto je tiež, že kto vie na čo. Dobre, čiže začíname sa dostávať ku koncu nášho zoznamu vecí na predaj. To sú predmety, ktoré, na ktoré teda nemá ešte nikto nejakú kvalifikáciu, ale môžu sa v budúcnosti hodiť, takže ešte ich nechám. Dobre, povedzme, že takto. A čo by sme mali kúpiť, to je Bag of Holding. To mi umožňuje uniesť o kus viac ako obvykle. No a to je tak asi všetko. A mal by som sa ísť proste iba vyspať. Samozrejme využijeme tú najšiu truhlicu, do ktorej narveme všetko, čo nám netreba. Hlavne tieto fragmenty a antikvárne kusy. Prípadne chlast. To sa asi ešte hodí v bani. Čo je to? Aha. Takže vyzerá to, že ešte aj toto sú vlastne pre antikvárov. Dobre, vyzerá to, že sme hotoví. No a ideme sa vyspať. Zjavne sme o niečo lepšom stave, hlavne odľahčení, a to veľmi výrazne. No a vrátime sa do baní. Predpokladám, že po ceste zase bude nejaká epizódka s bojmi. Teraz by sme mali byť ale oveľa rýchlejší, nie 20 hodín, ale... Všetci pekne oddychnutí, to sa mi páči.
Takže stará sykomora, koľko času nám to potrvá? 16. No budiš.